Okrem houseového stageu, na ktorom sa predstaví Milan Lieskovský, ktorého sme tu už mali, bude pripravený aj hiphopový stage, na ktorom sa predstavia už tu prítomní fešáci páni. Ahojte, Kajža za Luko. Ahoj, ahoj. Čaute páni, ako sa máte? Pomaly, dobre sa máme, výborne. Dobre, vraťme sa na 3 media party, s čím sa predstavíte? Tak dáme svoju show, takú akože klasicky k našim veciam, s tým, že by som rád predstavil nejaké nové veci z pripravovaného albumu K.I.O. A klasika, DJ Luko za gramcami, ja na mikrofóne, príde so mnou aj Luger. Mm-hmm. A klasika, čiže dobrý reba. Čiže Luko ti bude kryť chrbát. Presne tak. Presne, dáme koncert, predtým ešte dáme show s príbom ulice 2. Mm-hmm. Vlastne dojdu tanečníci Pastels, reperi Lucky Vladis, tanečnícky z Freak Dance Company, to dáme asi pol hodinovú show a hneď potom nadväzne dáme koncert Kajža DJ Luko spolu s Lugerom. Čiže bude to naozaj bohaté, hej? Presne tak. Určite. Pretože hovorím, predstavíme aj veci teda už z nového albumu, s tým, že dáme všetky staré klasiky, čo majú ľudia radi, tí, čo boli na predchádzajúcich ročníkoch, 3 media party, tak majú zhruba predstavu, že o čo pôjde. A som rád, že tam môžeme byť, pretože vlastne tento rok si nás vyslovene vypýtali naši fanúšikovia, takže za to som rád. To je fakt. Tak ľudia vás majú radi. Asi tak to treba chápať. Aj teba, ne? Robíme to pre nich, takže som rád. Ty si teda spomínal aj minulé ročníky. Uh-huh. Ako hodnotíte tie minulé ročníky a čo očakávate od tohto ročníka? Tak podľa mňa to je stále hore, stále tam viacej ľudí, s tým, že na tom ročníku, kde sme boli prvýkrát 2009, náš koncert pozeralo aj skoro 1000 ľudí, kdežto už 2010 tam bolo aj 2000 ľudí v tom čase, keď sme dávali koncert. Čo som bol prekvapený, že ľudia poznali, v podstate išli skoro všetky texty od prvej chvíle, máme to natočené na videu, atmosféra bola úžasná, proste čo k tomu povedať, teda domáci koncert, jasné. Určite. Nitra stojí za nami, my stojíme za Nitrou. O to. Presne, no, tá úroveň stúpa tejto akcie a hra na kúpalisku pred svojimi ľuďmi v Nitre je úplne úžasný. Na kúpalisku dať skladbu Nitra je... To áno, tak to si viem predstaviť. Komunikujú tí ľudia s nami teda určite. Jasne. Oni to spievajú aj za nás veľakrát. Mm-hmm. Tak to bolo aspoň aj minulý rok aj predtým, že tí ľudia si to užívajú a my máme z toho ešte lepší pocit potom. Idú všetky texty, refrény s nami, všetky ruky hore, všetko. Takže takto nejak to bude vyzerať aj na tejto 3 media party. Vás je to fotbalová atmosféra, jak Ivovova. Je to úplne veľký kotel. OK, pani, skončí 3 media party, čo potom, čo máte nejak naplánované, lebo leto určite veľa akcií prináša? Čo sa týka tohto, tak najbližšie potom máme koncert v Košiciach. Nejaké koncerty riešime smerom aj do Čiech a hlavne teda dokončujeme albumy. Mm-hmm. Hovorím albumy, pretože nielenže dokončujem druhé solo, čo som spomínal, K.I.O., ale spolupracujem aj na Lugerovom albume solo, ktorý tiež vyjde čoskoro s názvom Kriminálnik. Takže plne sa sústredíme na tieto projekty a popri tom koncertujeme, chceme natočiť nové videá. Yeah. Takisto som vlastne na album natočil skladbu, ktorá je venovaná Tommy Kiddovi, nášmu najlepšiemu boxeristovi. Všetky tieto aktivity, skrátka sme v tom ponorení a chceme, aby ten výsledok bol čo najlepší a aby ľudia dostali to, na čo sú zvyknutí, plus zase niečo nové, rozvinuté, s tým, že aby vedeli, že nikdy v živote nestojíme na mieste, že stále sa posúvame. To je super, pani, že takto makáte na sebe. Čo sa týka toho nového albumu, kedy asi? Čo sa týka dátumu, ja si nedávam presný ako termín z toho dôvodu, že nahrávam takým štýlom, že nahrávam dovtedy, kým nemám všetko, čo potrebujem. Ja nenahrávam tak, že si poviem, že nahrám 15 vecí, keď skončím, dám ich na CDčko a idú von. Ja nahrávam viacej vecí, ako v skutočnosti použijem. To znamená, že robím tvrdé sito. Už teraz vlastne v tejto chvíli mám viacej hudieb aj tém, ktoré v skutočnosti potom použijem. Čiže
hovorím, keď budem mať pocit, že je to tam všetko, tak ako som chcel dať, album musí byť tentokrát ešte osobnejší. Mm-hmm. Klokočino bol považovaný za jeden z najosobnejších albumov v Československu. Teraz chcem byť ešte osobnejší, chcem prekonať sám seba, bo to je aj taká jedna z point toho albumu. Ďalej bude tam veľká spolupráca s Lukom. Jasné. Pretože na tom prvom albume nebol až tak zainteresovaný, pretože mal veľa iných povinností. Tentokrát proste prinieseme tú chémiu. Pravý hibok. Presne. Tú chémiu, čo medzi nami funguje na koncertoch, tak ešte prinieseme a by sme posilnili tie skladby, aby to celé pôsobilo tak, ako to má. Mm-hmm. Luko, ako sa ti robí s bratom? Predsa len teda ste bratia, sú tam niekedy také tie bratské hádky, rivalita, či vôbec to medzi vami je? Rivalita asi vôbec, ale tie hádky, tak normálny život, vieš, tak ja, my hráme spolu proste od 16 rokov, ja som začal hrať od 16, keď už vtedy vystupoval všade možne a takže my sme na to už zvyknutí, vieš, že máme dátumy, že ideme hrať koncert, tak ideme hrať koncert, tak si dáme skúšky a doma si to nacvičíme a proste ideme. Máte tú výhodu, že môžete doma nacvičovať spolu? Čo? Tak je to aj výhoda, ale vieš, doma. Vždycky sme sa museli stretnúť ešte s niekým, vieš, nikdy sme neboli, že iba dvaja. Mm-hmm. Vždycky buď tam bol ešte Svetový hlas alebo Luger. Predtým boli iní chalani, ako keď sme boli ešte triáda. Vždy sme sa niekde stretali, nebolo to vždy, že iba u nás doma. A je to výhoda, že ten koncert môže byť lepší, prepracovanejší, vieme sa dohodnúť presne, že ako. A tak to je vždy aj vo všetkých kapelách, ktorí makajú a ktorí sa chcú zdokonalovať. A neviem, hráme odjak živa takto, takže sme na to zvyknutí, vieš. Luko v tom vyrastol. V podstate, pretože ja som začal tvoriť, prvé texty som písal, keď som mal 12 rokov, prvý koncert som dal v roku 2000 v januári, čiže on celý čas to videl, čiže bolo to logické, aby... Najprv som bol fanúšik a potom vlastne tam chýbalo tomu to, že nemali DJ ako chalani, už tedy bola triáda, myslím. A nemali DJ-a, lebo vtedy to bolo aj zložitejšie, že vtedy sa hralo iba z platní, napríklad sa repovalo do amerických hudieb, vieš, nerepovalo sa do svojich, lebo ani vtedy nebolo toľko producentov, ktorí by robili tú hudbu, vieš, ako takže slovenských. Takže si im pomohol takýmto spôsobom vlastne. Ja som on ma do toho vlastne vťahol, vieš. Všimol som si na ňom ten talent, keď počúval hudbu. Že by som chcel, vieš, niečo robiť takéto. Tak počúvali ako DJ, nepočúvali ako rapper. Uh-huh. Vieš, išli s bratrancom, ktorý bol už vtedy DJ, ale proste tanečné muziky, techno a takéto veci. Išli do Rakúska, kúpili gramofóny. Proste a začali sme, tak som sa len zavrel a doma začali sme trénovať. A... Výborne. Tak, no. Takže to potom takto šlo ďalej, no? Presne tak, ako vieš, našli sme v ňom ten talent, povedali sme si, že bol by dobrý. Skúsili sme priložiť ruku v tom, že sa kúpili tie gramofóny, ako spomínal a tak. A vieš, potom, keď bol na majstrovstvá východnej Európy vo Varšave a dosiahol v podstate najväčší úspech, aký slovenský DJ dosiahol, tak som sa len v tichosti smál, že vidíte. Vieš, proste, to je super tiež pocit, hrdý na svojho brata a je to určite aj vzájomne. 24 hodín denne. No dobre, pani, vám veľmi pekne ďakujem, že ste sem prišli a držím palce, nech to všetko dobre vyjde. Majte sa krásne. Ďakujem moc. Maj sa, ahoj.